Zdravím všetkých divákov a divačky pri ďalšom videu, no dneska tu máme zasa video z hry Fortnite. Som tu zasa s práporčíkom Kaprom 8, vitaj. Dobrý podvečer, prajem. No a dneska tu máme zasa video po troška dlhšej dobe. Presne 9 mesiacov. Ale to zastáva. Musela byť prestávka, škola, príjmačky, testy. No ale ne, oddychli sme si a teraz ideme v plnom prúde natáčať. Teda dúfam, uvidíme koľko nám to vydrží. Takí profesionálni youtuberi. Takže ideme na to. Takže páňame však našu klasiku. Sme aj na videá padávali. Jak sme hovorili, oni nás museli troška nerfnúť, sme boli až moc dobrí, tak nám troška tú lokáciu sťažili. Zmenšili nám ju. Ťažké podmienky. Ale my sa prispôsobíme. Ale mi to dáva dole FPS-ka možno. Aj. A cez rotu bude hádam lepšie. No, snad nie. Poďakujeme Busárovi. A tak rozmýšľame, nemám jak natočiť videá ani. Prečo? Tak ja som si vymazal všetky programy. Jaj, tak si stiahneš, však Windows a GS tlač. Cez to ti ide. To sa vytišivé. Windows GS tlač, no. Alebo si stiahneš medal. Musím klipovať. Ako to má veľkosť? Málo. Ale budú ti zaberať tie súbory zas. Keď si dáš, že posledných 5 minút zachytiť, vieš čo som hral, tak to má nejakých 500 MB, jedno video. Takže keď budem môcť klipovať, tak 3 videami zaberáš 1,5 GB miesta. Samotný program má tak 100 MB, ale to klipovanie je veľké, vieš. Takže keď tak tie šitné klipy potom treba vymazávať, aby si mal viacej miesta. No. Zas moja obľúbená brokovnica. Kusím ju, veríme. Plošinka. Plošinka. A mám zbraň 19. A zasa inšpirácia hráčmi PC Race Tops, jak vždy. Inšpirácia na prvom mieste, treba robiť aj reklamu. Sňala českú veľkú. Tu je ploškyňa. Na modrou. Sfajti. Jop. 22:44. Tam. Strieľajú. Nemáš shieldy? Okej, pušnem to. Dobre, no. Jak? Maknutý. Nemáš shieldy ani on? To je dead. Au? Nie. Má frenzinu, prebíja. Tu sa zastával. Tu by som si klipol, to som mu taký dobrý dal. Ja ti verím. 80! Nice! Let's go.
Nice. Plošina nesklamala. Plochá brokovnica, aba. Ale toto dám zatiaľ. Máš ešte jeden? Okej. Toto je naša sezóna. Toto je naša Prime. sezóna. Prime sezóna. Ale že vraj v tých najhorších sezónach sa hra najlepšie. Že ako najlepšie rankupuje. No, akože teraz sme hrali, Pariera v Silveri boli takí typci, že... No, asi 5 krát shorty sme skončili. Ale to ti je jasné, že zajtra celý deň toto hráme. Toto mastíme. Jak Peťo masný. Ďakajo. Teraz si musí dať klobásku na večeru. Keď tak vám môžem občas do videa prihodiť jeho fotku pána Masného, budeme tu propagovať. Robím mu reklamu. Typek. Bot? Či dobrý? Normálny. Okej. Stal. Opa, už druhý. Kokos! No ja nemám shield, ja som v riti. 23. Nehodíš mi také shieldy? Auajs, debilko. Dobre, no. Bombu. Som len otvoril mapu. Ja, Ja ti verím. 57, hej. Piči! Nejdeme akadémiu. Kúsime. Ideme sa zlepšovať do akadémie. No, poďme. Improvizovať. Si kúpil Battle Pass? Nebo zadarmo však. No, takže si kúpil si ho teda. No však ja som mal, že 4 € v rewardoch. Je ozaj. Potreboval som 2, takže som mal zadarmo. Však keď to tak budeme mastiť, tak Adam level 100 dám, tak si ďalšie kúpim Battle Pass po tejto hre. Mám 1900 V-Bucksov. Kokos, tento glider som mal že raz. Bože môj, to tvoje helikoptéra, Peťokoptéra. Hehehehe. Stokni. Musíme typovať, akú shotgunu mám. Knocknutý. Tu ešte druhého. Pije big shield akurát. Tu je legendary česká. Jasné, kámo, pištolka mi padne z toho. Idem. Nice. Už sa ukazuje, že som rozohraný po prvej hre. Platí. Keď bude na tomto videu 30 zliadnutí, tak vtedy budem strihať videa. Fúha, tak to so všetkými účtami idem pozerať. Aby som si ty kokos oné. Cez týždeň určite. To možno maximálne, že budeme točiť. Strihať to by som, fúha. Ja môžem byť tvoj editor. No to sa musíš naučiť najprv strihať. Ja už mám také tie znalosti. Máš. Ja mám Da Vinci. Najprv to skúsim keď tak na svojom. Da Vinci. Ale aj ty musíš natáčať. Však áno. Keď sa dneska podarí aj pán Praporčí vyda na svoj kanál video, ale no som vás zabudol povedať, že no
Preto máme druhý kanál, lebo ten som zabudol e-mail, aký som tam zadával. Tak pod každým videom sa tu budem označovať, aby ma tu ľudia ľahko našli. Alebo napíšem komentáre vlastne pod tie videá všetky. To je môj nový účet. Trošku ma to seklo. No, som tu. Počkaj, ja som... Počkaj. Piči. Počkaj chvíľku. Som celý čas nenatáčal. Myslíš vážne? No. No, mne sa to Čo si robil? Mne sa to vyplo. No. Možno tam budú 3 strihy, lebo zasa mi to pred chvíľou, som dačo dojebal. To počuť, to je taký ten zvuk medol, Áno. že tu? Mhm. A teraz to už je pohode, už mi ukáže, že nahrávam. Chceš čo? Ja verím, to je to počíne. Takže za 30 zliadnutí budú strihavé videá. A za 15 zliadnutí budú challenge. Vrátime späť challenge, čo sme hrávali. Modré zbráne, alebo Sky... jak sa to volá? Je to taký menší problém, Skybaseka. Jaký? pretože duo. Ja no tak mám 6 pedov, takže hneď som tam. On sa mi musí načítať sprint. Idem. Homie Pebber, okej. 10, 9, 8, 7, 6... Kamo, ja na ňo pristanem. Obidva nemajú shieldy. Zabil som ho. Aha, tak to bol iný. Tak to vlastne naozaj iný. Naknutý. To bude boha vidieť na videu, jak som ho 3-krát netrafil. Dostal? Ty kokos, ten má Nemáš jak málo. shieldy? Ten má jak málo? Tu je dole. Yes! Na ten launch. Yes. Kam on to hodil zle. A tancuje mu. Tips inak. Hej. Ale si idú preč. Idú preč. Nok! Ten mal jak málo. Že z nejakého fightu išli. Asi hej, tak preto utekali. Tu hneď padol. To kde ma odhodilo. Kde je? Izol. Túto takto a tu musel niekde proste pristať. Ja, tu hore. Idem. Na strome je typek. Ale nemohol ho revivenúť. Nice dead. 58, Tento crack má. na strome. Málo. Strašne málo. DD. Neviem hrať tak debil. A tu bol mŕtvy. Kúkaj, plošina zlatá. Fúha. To je iné.
Že akú brokovnicu? Však sentinelku modro. $500 materiálu. Čakať chvíľku. Dobre. Ti postavil domček. Aha, tam sú aké buildfighty. No. Devätnásť. Je on dole. Ty už si tam? Idú preč, debilkovia. Kamo crack. Teda málo. Teda málo, prosím. Knock, yes! Dokým tam dojdeš, no. Poď za mnou. Nevidím. To tam ešte nedojsť tu. On je jaký sprostý. On tam nehal, či čo? No však on ho zobral na chrbát a on chcel s ním odleteť. Ale kedy si to tak išla, ale... On tak sprostý, ja som vedel, že sa to stane. Čo ti jebe? Kde išiel, ale... Čo ti jebe? Ideme hento zobrať, či už asi nie, lebo vždycky sme zdochli. Radšej nie. Okay. Sa mi to seklo. Nie, tu není ty vole teraz akorát. To zobrať. To hen ten určite rebootul. Aha. Op.
Toto z toho padlo a toto. No tak také debilne padli. Jobu mňa sú. Idem. Kempy tu na mňa. Chcem počuť tú brokovnicu, ja prehodil. Haha! Seba vdoch? Áno. Obidva ma vykempili aj tak kapali. Kokos, to sú nuby. Tuto hore kempili, ty kokos. Mhm. Na tejto pičovine. Jeden ma trafil. Máme sa zlepšili, už sme top 3. Konečne máme zemákovú. Máme normálnu. Čakaj, tu si dal sem 5, že? Jo. Opa, to som nechcel. Ajajaj. Top 2 normálne. To vyhráme. Veľká zóna na top 2, nie? Že čo? Taká trošku väčšia zóna na top 2. No, až moc. Keď my nájdeme. V FNC je ty kokozone. 2 metre. Švorcové. A v Diamonde Shooter Pad Season 1. No, ty kokos. Bolo jak FNCS-ka. More, kde sú? Môžeme. Ty vole, nemáš print. Tu není tá holotwisterka, ty vole. Nemôže tu byť. To by som mi už našli dávno. Není, tie forecasty sú tu, není. No. Máme to tu všetko preskúmali. No, to neskovávajú. Kríkový kempiar tatina. Oni zdochli na zónu. Čo? Ponoknutý na zónu, napísal do chatu. To vážne? No. Už prvé toto takto vyhráme, hej.
Aspoň na video win. Vidíš? Áno. Tam videl som ich, tu boli napravo dole. Ty kokos, lol. Tešíme to tak blízko, prísť to nezdochol. Kamo, jak hento tak mohli one? Ja neviem. Dobre, my vám ďakujeme, že ste pozerali toto video. A vidíme sa pri ďalších videách. Ďalšie bude praporčíkové dovi.